rozmáhá sa všade na svete cigánska turistika. Ale ja se protiva, všeličo sa môže veľku prihodiť. Nič dobrého nás nikde nečaká. Ostaňte len doma, aby ste nedopadli ako ten mladý cigo ve Físku. Vidí na budove napísané cigáni bez gumy za 100, ostatní z gumu za 500. Vidíš, Flintuša, zážná diskriminácia, ništ. To sa mi líbí. Pri pokladni zaplatil 100 a po nakreslených šípkach ide na vysoké schodište, tam rozrazí dvere a zrúkne: Kde sú baby? Jaké baby? To je bungee jumping. Alebo ve Francúzsku na Séne. Bere cigánka prádlo, vedľa nevypaluje cigán rypák, dým jak fabrický komín a malý čávo si z dlhej chvíle hádže kamínkami kule a kačičky. Čap, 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 čap. Naraz jeden kameň trafi cigánku medzi oči. Tá sa vystre ako dlhá, tak široká. A cigáň hovorí: Jaj, vidíš, Dilino, čo si urobil? Pokazil si pračku. Ja nie, to vodný kameň. Krátky život pre vaše pračky, malý Róm. V Kanade syn náčelníka indiánskeho kmeňa Uňuni, tvrdé pero, beží a kričí: Tatko, tatko, mám dve správy. Jednu dobrú a druhú zlú. Ktorú chceš očuť prvú? A tak tú zlú. Sme obkolesení cigáňmi. A teraz tú dobrú chuťa lepšie jak bizóni. Alebo aha, v Berlíne dvaja vyhľadovaní skin hnidy chytili dobre živeného cigáňa. Narazili ho na režeň a začali opekať. Jeden kričí: Nie to čo tak rýchlo, celý sen dofrkaný od masci. Musím, kurva, kradne mi z pahreby zemáky. Však všeličo sa stáva aj u nás. Dojde malý Kamilo vyholený na koleno za tatkom: Dig more skin. Tatko vytrhol z plota štek a tak ho dobil, ani dýchať nemohol. Ide za mamu: Dig dajori skin. Zebrala metlu, tak ho ušľala jak hada. Keď ho remeňom vytasala aj dedo a papuču na ne dotrhala babka, sadol si na schody a plakal: Boha, 3 hodiny som skýna tých cigánov, tak nenávidím. Môj kamarát Tóno z Nitry, čororo je na tej zle. Má sklerózu multiplex. To je taková mrcha nemoc, stáva z multiopléska bárske diabársk, kde ani si nemusíte vypiť. A zvlášť teraz je to ešte horší, keď tí naši doktori začali žiť z vreckového. Radšej ako písať body otrčajú vrecká. Aj za léky sa musí platiť. Je na ten zle, je mu ťažko. Ale má 15-ročnú čajočku, vydarenú. Došla za ním: Tatko, dneska mi jeden povedal, že by ma preťahol. Čo to je? To bol fotograf a chcel ťa odfotiť. Na druhý deň išla k ozajstnému fotografovi, že čo by to stálo, keby ste preťahol mňa, moju mamu, babku aj psa. Teba zadarmo, mamu za 200 a babku nech preťahuje pes.
Zachcelo sa mi ísť vlakom. Asi som nebola dávno špinavá, či čo, alebo čo, nevím. Idem na stanicu a naraz tam beží jeden manuš takový domotaný a kričí čičmany, čičmany. Reku, a deti, a ako vysvetli, kde sú čičmany? Išla taková mladá, hovorí, mladá pani, vysvetlíte mu, kde sú čičmany. A ona sa strašne začala smáť, to ne čičmany, on chce change money, meniť peňaz. No vešla sa do vlaku, v kúpe sedeli 3 mladé gádžiny a jedna taková staršia a jedna amarora, naša krv. Okolo nej rákoš detí a jak začula, že sa blíži konduktér, tak to najmladšie začala byť hlava, nehlava, až o konduktér sa ho zastal a hovorí, nebíte ho, však ho zabijete. A vy by ste ho nezabil, sadzu čírnu. Teraz pred chvíľu zežral všetky lístky. Keď čikač odešiel, dohováram jej, tolik máš detí, čo nepoužíváš antikoncepciu? Pilule alebo prcgumu. A však používam, z gumy som uvarila omáčku, ale nepomohlo. Jaj, Dilino, to není do hrnca, ale na kár. Áno, detiská mi chodia bose a Flóry si bude oblíkať kár. Očuj, a keď si jedla tú omáčku, nebolo ti nič? Ništ, len keď som zariľovala pri ryti, sa mi urobil balónek. Však iné majú aj iné koncepcie u nás, he? A to už sa kytili aj gádžiny. A začal vyzvídať, aby som im poradila. Reku, ty najtejšia, tebe doporučujem aspirín. Ráno alebo večer. Celú noc držať medzi kolenami. Ty druhá si burajnejšia, tebe doporučujem tú záhorácku. Neonzik. A tebe piť Coca-Colu. Predtým alebo potom. Místo toho. A čo už všetky na mňa? A čo ty používaš? Reku, kýbel. Kýbel? Áno, môj burduš je takový troška väčší od kontajnera, takový priposraženejší a najradšej ma napáda odzadu partizánsky. No a aby dočal tam, kde ja iskry hádžem, tak si podklada kýbel. Jak mi začne moč fučať na krk, ja kýbel vykopnem a pač.